sa Tyson teraz bude cítiť ako žena, môže ísť boxovať ligu s babami. A čo mám teraz robiť? Nepoviem, že som prehral. Vyhral som, vieš. A tak to bolo. Takže si poslal Pirátkovi. Tak museli sme študovať. Veľa trénerov v dnešnej dobe, tých kondičných, klietky mi nedonesieš airbike. A v dnešnej dobe nesieš povedať svoj názor, lebo ťa hneď budú oné. Tohle pak vystřihneme, jo? A on dal spiatočku a išiel naplno, kámo, naplno od... Ja hovorím, že ja som tvoj táta z Vyšu. A proč si se rozhodl pro Patrika? Jsi obrovský fanoušek Bizáru. Mal som ísť na Carlosovi Bendovi do rohu. Je nějaká možnost, že by ses objevil v nějaké takovéhle organizaci? Ja to mám rád, ja sa na tom smejem, pre mňa to je odreagovanie, pre mňa to je sranda. Každý reper chce zápasiť, ale by som si teraz prišiel domov, spravil by som si normálne štúdio, týracie a tak. A teď jsme se bavili s klukama, že ty působíš jako takový ten typek, kterýho moc žensky nezajímají. Vztahový typ. Áno, to je pro ľudsku. Nie, no. Ona hovorí, že som šikovný v týchto veciach, že mám talent. A na druhou stranu ľudská taky asi dokáže. Ona tiež dokáže vybaviť, no, keď bolo treba. Takže ty si užil svoje nejaký... Ja som taký špekulant. Nechceš vyťahovať zo mňa? Nie, tak... To najkrvavejší historka tvoja. Najkrvavejšia bola vtedy, keď tu mi prerezali ruku. Vyšiel von a vtedy ma tak zlomilo, vieš. Ja som skončil v nemocnici dotrhaný jak pes. Sa na aniela. Trafila ma táto nová konštrukcia, flexka mi takto prebehla popri uchu zapnutá. Dokázal by ísť na materskou dovolenou? Ale tak všetko závisí, to nie. Ja hovorím, teraz keď budú kamoši počúvať, tak presne vidím, že hneď sa chytia buzeranti. Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího dílu Slzy, krev a podcastu. Dnešním hostem je pověstný knockouter, titulový vyzývatel, otec od rodiny, skvělý člověk a v neposlední řadě Lachtánek Vlasto Čepo. Ja ťa tady vítam, ahoj. Kámo. Ďakujem za takéto pekné privítanie a pozdravím všetkých fanúšikov podcastu. V prvé řadě tady chceme předat dárky od našeho sponzora Super Herbs, což je výrobce vysoce kvalitních doplňků stravy. Ty jsi mi říkal před chvíli, že sibirskou čagu používáš dlouhodobě, takže jsme rádi, že jsme ti takhle kápli do noty. To se trafí. A mimo jiné, Vlasto je první člověk, který nejenom, že si vezme ty dárky, ale taky mi dárek přinesl. Takže děkuju moc krát, vážím si toho, doufám, že ostatní hosti se o to budou inspirovat a budou nosit taky dárky. Děkuju moc, krásné tričko, položím si ho tady na zem. A my vždycky začínáme od dětství, tak kdyby si měl popsat jako dítě, jaký jsi byl? No, myslím si, že som bol dobré dieťa, veľmi, bol som taký milý, poslušný. Nebol som problémový. Do určitého veku, do tých 12 som bol úplne super. Mal som staršieho brata, ktorý bol 7-8 rokov starší, on bol taký veľký, vysoký, potetovaný a tak aj taký, že aj sem tam mal dostal sa do nejakých konfliktov a tak a keď som vlastne pri ňom vyrastal, tak mi bol vzor. Už aj na základnej, ešte keď sme boli v Srbsku, tak ja som bol prvák, on bol osmak, tak vždycky on chodil posledný do školy, bol taký frajerek, vieš, tak vždycky som pozeral, koľko všetci majú k nemu rešpekt, že aj tak sa ho trošku boja, aj dievčatám sa páči všetko, tak som vždycky bral tak ako svoj, akože taký vzor. A potom už, keď som už aj ja bol starší, už prišla puberta, presťahovali sme sa na Slovensko, tak už som sa chodil na základnú, nemal som to najľahšie, zo začiatku ma neprijali, nie že neprijali, ale tak nepoznali ma tam ľudia a tak dostal som sa potom veľakrát do nepríjemných situácií, tak som proste musel ukázať kvázi, že sa neposerem a chcel som ukázať, že aj ja viem byť taký ako môj brat, tak som chcel zliadať k nemu, takže to bolo také moje detstvo. Potom už som bol taký trošku akčnejší. Vlastně ty se narodil v lednu roku 1995, v tu dobu byla válka v Jugoslávii víceméně ve své polovině. I přesto, že jsi byl fakt jako malý dítě, myslíš si, že tě to nějak poznamenalo? Že ty říkáš vždycky, že jsi voják? Tú válku ti neviem povedať, lebo to už bolo tak, že už vlastne som sa narodil, ale v 99. bola druhá, to už som mal skoro 5 rokov, to 24-3-99, to bola taká válka, ktorú som si zapamätal, ktoré má kvázi také preblesky, lebo to bolo vlastne takže útoky na Srbsko z americkej strany, bombardovanie, to iba vzdušné, že iba hádzali bomby akože na našu krajinu. A to si pamätám, lebo vždycky, keď to prišlo, to trvalo 78 dní, každý deň a hoci kedy vyplo v dome u všetkých elektrinu, začala siréna húkať, ako taká hasičská, že vyšla siréna a začala húkať, to znamenalo, že idú prelety, tak ako keby upozorňovali občanov.
a tedy sme vedeli vypnúť elektriku, hneď automaticky sa bežalo po sviečku, keď to bolo v noci. Sviečka sa dala na stred stola, zapla sa a všetci sme sedeli, celá rodina na gauči, iba si počul lietadlá, ako preletujú, iba si čakala, kvázi mohol si sa, ja som to tak nevnímal ešte ako dieťa, určite a rodičia určite sa modlili, že aby to nepadlo na náš dom alebo niekde v blízkosti na nás, lebo oni proste random tak hádzali tie bomby a to som si pamätal. To som si pamätal taká nepríjemná skúsenosť. V podstate to aj potom kvázi za tých 78 dní prešlo, čiže pamätám si to, zaznamenalo ma to, ale nie tak, že by som teraz mal z toho nejaké traumy alebo niečo, to by som klamal. Bol som malý, nevnímal som to možno tak. Potom postupom času ovplyvnilo to náš život, lebo padla ekonomika, my sme mali aj rodinný biznis a tak ďalej a strašná chudoba vznikla v Srbsku, lebo v podstate rozbili celú ekonomiku, všetky nemocnice, mosty, ktoré delili mesta, priemysel celý. Čiže si predstav, že najväčšie ťahače firmy Česku a Slovensku, čo zamestnávajú najviac ľudí, zrazu boli rozbité, rozbombardované, tak ľudia nemali prácu, nedovážalo sa zo zahraničia ku nám nič, všetci prestali s nami ako keby spolupracovať, takže tým pádom bola taká doba, že veľmi ťažká a podľa mňa aj to zaznamenalo nás, tým pádom aj nám išlo tak dostratená ten rodinný biznis, reštaurácia a tak ďalej a akože z toho vznikla potom taká ťažká životná situácia nie len u nás, ale v každom, u každého človeka a boli rodiny, ktoré oveľa viac si vytrpeli, ktorým zomreli deti, zahynuli teda v tej vojne a tak ďalej. A tým pádom podľa mňa o pár rokov na to bolo 99, 96, 7 rokov na to sme sa presťahovali na Slovensko. Nie kvôli vojne, ale možno už bolo to ten prvý, že dobre, je tu kríza, není tu budúcnosť, že poďme vyskúšať niečo lepšie kvôli deťom. Tak to mysleli moji rodičia podľa mňa a rozhodli sa ísť na Slovensko, lebo mami na to mala zvyšok rodín na Slovensku. Zo začiatku to bolo pre mňa ťažké, že kokos odídem od kamaráta, už som mal 12 rokov predsa, 11, že kokos prečo teraz ideme, ešte som to nevedel tak pochopiť. Bol som z toho taký nešťastný, ale rýchlo som sa adaptoval, keďže jazyk som vedel, takže a neľutujem to, lebo akože musím povedať, že na Slovensku je lepší, zariadenejší život, ale proste Srbsko je srdcovka a mám to proste v krvi, takže tak. Takže pořád sa víc cítiš ako Srb, než ako Slovák? Nemôžem to povedať tak. Mám tie dobré vlastnosti podľa mňa z tej strany, ale tak pol na pol nemôžem povedať, že mám viac rád Srbsko, mám rád na polovicu, lebo tu žijem, tu vyrastám, tu mám rodinu, ženu, deti, takže Slovensko ako keby aj ma tak prijalo, ako keby som sa tu narodil, v podstate mamina je Slovenka, ocino Srb, takže to mám tak pol na pol, nevedeli som povedať, ku ktorej strane sa viac prikloním. Tyjo, jak jsi mi říkal o tom gauči, jste seděli s celou rodinou, tak mě to úplně stáhlo hrudník. Dokážeš si představit, že takhle sedíš se svojí rodinou a co museli tvoji rodiče prožívat v tu chvíli, když se to dělo? No teraz, keď si mi to tak povedal, som si to tak iba uvedomil, že som sa na tým chvíľku zamyslel, neviem si to predstaviť, že aká to musela byť situácia pre nich. Oni boli zvyknutí, lebo tak u nás boli v Srbsku bolo veľa vojen, ale tak už keď mali deti, tak to určite bolo pre nich ťažšie a kokos, no muselo to byť nepríjemné veľmi. No ako dieťa to nevnímaš, vieš, až tak, ale rodičia, teraz si neviem predstaviť, že ja by som to mal zažívať, že a ľudia celkovo si nevedia predstaviť, lebo na Slovensku a v Čechách, keď sa riešia vojny, a tak oni to všetko tak na ľahkú váhu berú, že však vojna, dobre, tam toto. Nevedia si to predstaviť, nikdy to nezažili. Vieš, jedno je ísť do armády a hrať sa so zbraňami a zametať a chodníky a tak. A druhá vec je ísť naozaj, keď bojuješ a padajú tie bomby dookola. Od nás 4 km dom vyhore, lebo padla na to bomba, vieš, úplne nevinní ľudia, čo nemali s vojnou nič spoločné. Čiže tam najviac trpia vždycky civili, obyčajní ľudia, tie najobyčajnejšie a nikdy to nemá ako keby žiadny efekt pre tých ľudí. A bola taká historka, že automaticky ako raz zazvonila tá sirena, ešte som sa hral v izbe v obývačke, tak v sekunde som sa zlakol, lebo však mali sme dom spojený s reštauráciou, tak mamina s otcom robili, ja som bol s bratom hore, a on bol vo svojej izbe, ja som sa hral sám, alebo takú rozprávku som kúkal a bežal som započul sirénu, samozrejme sa všetci hneď zhrnú dokopy, aby boli pokope a ja som zbadal skriňu veľkú, otvoril som, lebo som sa zlakol, zakryl som sa s týmito s paplonami a nechápem ako a zaspal som tam, vieš. A tým ako začali zrazu sa všetci skupovať, celá rodina dokopy, nevedeli mňa nájsť. A ja som zaspal v skrini zakrytý, vieš. A normálne zavolali, musel volať policajtov všetko, aby ma hľadali, lebo si myslím, že som niekde ušiel.
A ja som si potom zrazu iba zobudil, vyšiel zo skriňa a nechápali, že to ako, čo sa z ničoho nič zjavil, vieš, takže to bola taká jedna historka. Čo si pamätám, mal som len tak, vrajím, 5 rokov a niektoré veci si človek normálne pamätá z detstva, vieš, že nechápem ako. Bavil se o tom někdy s rodičema? Vlastně jako jaký prožívali pocity, nebo máte takovýhle vztah hluboký, že spolu řešíte tyhle ty věci? U mňa som bol tak vychovávaný, aby sa v rodine neriešila politika a takéto veci, čiže kvázi skoro nikdy sme sa nebavili, ale ani sa nechcem baviť, lebo viem, že na ocina to ťažko dopadá táto minulosť, hej, tá naša minulosť vojnová. Ocino ani nechodí do Srbska vôbec, jediný, a on tam má kvázi, prečo chodí on neodtiaľ najviac. Ja s bratom chodím, aj mamina chodí, ale ocino ani nie, že ani nechce sa tomu podľa mňa veľmi vracať, lebo vždycky, keď spomenie na to, tak sa mu vrátia tie záblesky, nie len z tej vojny, ale aj z tej predtým, aj predtým, a vidím, že on to ťažko znáša a taký je, no, že proste nechce o tom nič ani počuť. Jsi říkal, že jsi byl bezproblémový dítě do nějakých 12 let a ve 12 letech jsi se vlastně stěhoval na Slovensko. Myslíš, že to byl teda ten největší impuls, proč začaly nějaký ty problémy? Nemyslím si, že to bolo preto, lebo akože aj tu, keď som bol, tak som bol slušný celý čas. Aj vždycky som bol taký, že nemal som rád nespravodlivosť a bol som vždycky férový, ale a možno aj puberta troška zahádzala, že chcel som aj vynikať a chcel som aj niečo zle spraviť a tak, ale ako každý normálny, nie každý normálny, čak sú aj deti kľudné celé detstvo, ale taký každý hyperaktívnejší, živší človek. Hrával som futbal, športoval som, mal som kamošov, vieš, tak vždycky sa niečo vyhrotilo. Ale nebol to dôvod preto, že keď sme sa presťahovali, ale bola aj taká situácia, že ako som sa presťahoval, stali sa nejaké veci, ale také normálne detské, že hádky, strkanice a tak, ale ani to nebolo to také, že by som bol teraz nejaké zlé dieťa. Ja som sa v škole, ja som mal dobré známky, učil som sa dobre, málo kedy som mal nejaké poznámky a taký najväčší zlom bol v podstate potom už na tú strednú, keď som išiel popri futbale, som trénoval tie bojové športy, potom sme išli vonka, tak netrebalo veľa, aby sa dostal do nejakého konfliktu, ešte ja som vyzeral ako podľa mňa ako lachtanek, že žiadny rešpekt, že nula, že 70 kg som mal ako, keď si predstaví, keby si idel Kotlára, ale o 150 kg menej, vieš, že on má do tváre, on není nebezpečný zlatý, proste, na ňo sa smeješ, vieš, nemôže sa jeho zlaknúť, keď začne robiť tie lachtanky, vieš. Takže ja som vyzeral tak a vždycky si potom vyskúšali na mňa a potom vznikli nejaké tie problémy, konflikty. Ale prvý úplne, čo ma tak najviac zmenilo a zaznamenalo, keď som sa presťahoval, hrali sme sa na takom sídlisku, neviem, ako sa to povie u vás, to máš z toaletného papieru tú rolku, dá sa tam balón a hádzali sme tam také červené zo stromu, čo to zafarbí, no, a strieľali sme po sebe, vieš, a dostal som sa do konfliktu s nejakými takými chlapcami, bol som so svojimi kamošmi, ale to boli kamoši, ktorí ma poznali mesiac. A ešte sme boli deti 12-ročné, nemohol som od neho čakať teraz, že brat za brata, že kokos, ak ma idú niekto byť, tak ideme spolu válčiť, vieš. A stala sa situácia, že sme sa dostali na takú inú ulicu a tam bola taká skupinka Rómov a niečo nám zakričali, my sme im vrátili naspäť a tak a zrazu som sa otočil a všetci kamoši ušli. Otočím sa za seba a oni spoza steny kúkajú, vieš, už oni išli oproti mňa, už som nemohol, vieš, ani som nechcel v podstate, nikdy som neutekal. A tak som dostal a vtedy som si povedal, že kokos, nebolo to veľmi príjemné, že klakni si a že neklakni a začali ma byť a za uchami dávať a s takým papekom po hlave byť a tak akože dosť ma to ako keby, ako sa povie, že ťa tak zneúctia, vieš. A odtedy mi to tak ostalo zarité a hovorím si, že kokos, to už tak sa nemôže stať, vieš. A to bol aj taký nakopávak pre mňa, že som začal trénovať MMA. Ja som začal z MMA. Ale to bolo len také, že malé mesto, veľký Krtíš, tam bolo 14 000 obyvateľov, ten klub, čo sa tam rozbehal, tedy ešte nevedeli, čo MMA, to bolo, že rukavica, robili sme všetko, v podstate tak prirodzene, biješ sa, hodíš sa na zem a tak, vieš, žiadne techniky ako teraz. Počkej, Lajoš je taky z Veľkého Krtíša. Nie, on je Nové Zámky. Nové Zámky. No, ale to je tiež akože také, že nevieš, čo je horšie. No. Počkej, a jak jsi to měl vlastně s jazykem? Máma na to mluvila od malička slovensky? Máma mluvila slovensky a otec po srbsky. No. Takže když se přestěhoval na Slovensko, tak byl úplně vedel som po slovensky, ale bolo to tam počuť ten taký slang prízvuk. Vždycky, keď som prišiel, hneď vedeli, že som není odtiaľ. Ty tvoje balkánská krev měl chuť potom to těm klukům vrátit, no vrátil jsi mi to potom nějak později? Vieš, boli 5 a
zapamätal som si takých dvoch a jednému som iba vrátil. Ale to bolo chvíľku na to, možno 2-3 mesiace, že náhodne som ho stretol, vieš. Ale A to už si teda něco jakoby uměl, tak si to trénoval som, ale a ja by som, aj keď som netrénoval, tak proste vedel by som, že keby bol jeden so mnou, jeden na jedného alebo niečo, tak by som to zvládol, vieš, ale vtedy boli 5 a aj som sa bál naozaj, až som sa klepal. Ja som bol dieťa. A potom som bol taký, že aj tí kamoši sa ma nezastali a teraz, keď už som starší, však aj doteraz si pamätám všetky 4, to bol, musíme povedať mená, aby si ľudia zase nemysleli, že sú to vymysly, to bol Dipčo, Benji a Dominik Hoda, si s tým sa už nekamarátim dlho. Teda dúfam, že ten jeden z nich, čo som povedal, že tam bol. A potom som bol taký nasratý, že akí sú to kamoši, že sa ma nezastali, ale potom postupom času, keď som bol starší, som to aj chápal, že aj deti, vieš, vyplašené, nevieš, ako máš zareagovať v sekunde. Veľakrát sme spravili niečo, utiekli sme, vieš. Takže na druhou stranu jako 4 na 5 by bylo daleko lepší, než 1 na 5. Bolo by ďaleko lepšie a myslím si, že možno by ani nedošlo k ničomu, keby videli, že sme tam. Ale stále musíš brať do úvahy, že to boli 12-11 ročné mozgy, tak tie nerozmýšľajú takto, ako my teraz, vieš. Takže je štěrčí mozeček, prostě útěk a vyhodnotil si. Tak, smeješ sa za rohom a potom je vybavené. Ty jsi hráli fotbal jako malej, kde vlastně vznikla i tvoje přezdívka El Chapo, tím, že komolili tvoje jméno. Vadilo ti to, že komolili tvoje jméno, nebo se ti to vlastně líbilo? Nie, lebo mali sme trénera, aj týmto pozdravím Ľubomír Drieňovský, on bol taký, že furt povedali náš meno, aj podľa mňa aj tým normálnym chalanom, že vymýšľal si mena, vieš. Keď bol niekto Peťo, tak mu povedal dačo na P, ale úplne ináč, len taký srandista, vieš. Tak aj mne Čapo a 500 krát to ináč povedal a potom to vzniklo takto, že sa mi to tak ako keby prilepilo. No, takže kvôli tomu to vzniklo a keď som prišiel do toho bojového športu, tak to ako keby trošku sedelo, že všetci majú nejaký nickname a tak to bolo také, že nebudeš, že si MMA alebo box zápasník a nebudeš Vlasto Kudlanka Čepo, ale Vlasto Lachtánek Čepo, musí byť niečo tvrdé, tak El Čapo sa mi hodilo aj k priezvisku, aj ma tak volali, tak to vzniklo automaticky El Čapo Čepo, no. Byl jsi ambiciozní od malička a chtěl si v tom fotbale taky něco dokázat? Jo, ako šport od malička a ten futbal bol moja srdcovka, len potom ako postupom času, keď som mal trošku viac rokov, keď som mal tých 12, ako sa mi stal ten problém, popri futbale som začal trénovať ten bojový šport. Ale futbal bol pre mňa číslo 1, len tým, čím som bol viac starší, tak ma viac hneval ten prístup toho kolektívneho tímu k tým zápasom alebo tréningu. Ja som bol poctivý, ja idem na tréning, vždycky som pred tréningom už hodinu som v gyme. Teraz to je Spartakuse takisto. Ja bývam najďalej, aj Lajoš ešte. Ja bývam v Bratislave, Lajoško v Zámkoch a chodíme do Trnavy. My máme tréning o 9, ja už som tam o 8, 8:15. Chlapci z Trnavy prídu neskôršie ako my, ešte aj veľakrát meškajú. Ja mám na to nervy strašné. Že ja som bol aj na futbale hodinu prvý na tréningu, som tam buď sa rozcvičoval, alebo som hral sa s loptou, alebo niečo. Keď sme išli na zápasy, aj hodinu, aj pol som bol dopredu, lebo som sa bál, že zmeškám dakedy na ten zraz, že odíde autobus bezo mňa, keď som bol ako dieťa. Takže a ja som dával do toho všetko, poctivo som bol na každom tréningu, vždy som trénoval aj navyše, či zima, či teplo, to bolo jedno, či som mal horúčky, ušiel som aj z domu, keď bolo treba, len aby som mohol trénovať. A potom, keď došiel zápas, polovica chlapcov piatok opity na diskotéke, došli sobotu na zápas a to sme hrali dosť vysoké súťaže, že tamto nepatrí druhú ligu, postupili sme aj do prvej, tu sme nehrali kvôli financiám, ale hrali sme druhú ligu a vieš, teraz je nás 11 na ihrisku, ja som bol brankár, vychytám 10 tutoviek, dajú mi z ďalších 5 šanci 3 góly, prehráme 3-0 vonku a povedia, ako z brankár to dodrva, vieš. Já jsem byl úplně stejně, já jsem taky byl brankář a potom přestupoval z fotbalu na Muay Thai a nejvíc co mě jako vadilo, že furt chodíš lovit ten balon z té brány a všichni ukazují prostě na brankára, lebo vieš, nedostal útočný gól, vieš, na to sa nikdo nehnevá, keď prehráte 3-0. Tak aj v novinách sa potom písalo a tak a počul som také reakcie a že brankár tak a vrajím kokos, nevieš sám všetko spraviť proste, vieš, a potom sa si hovorí, že ja to serem, že a potom počas toho zápasu dostaneš jeden gól, ok, vychytáš 10, dostaneš druhý gól, ten sa chytá za hlavu, tomu sa nechce behať, tomu je zle, lebo sa opil, tak už som mal nervy a už som potom sa aj do hádok dostal s protihráčmi, ešte nejaký súboj, drgli do mňa hneď nervy som, ale išiel rozhodca, dačo mi mudrovať, tak snízom sa hneď a potom som hovoril, že nepatrí to tam, že neviem sa ovládať aj preto, lebo ma vytočia aj tí spoluhráči, aj preto, že potom ja si zjem všetku, to ne, aby som nenadával a potom ešte aj dostávam karty a potom vrajím, aby sa nehambil za mňa otec, lebo hrával futbal vysoko a aby si nemyslel, že že ja na to proste nemám nervy, tak nebudem hrať. Aj som bol mladší, prchkejší, takže tak to bolo dôvod. A posledný moment bol, keď som potom dostal zákaz hrať.
Kvôli čemu? Kvôli tomu, že som rozhodcov vypal. To bola posledný moment bol, že som hral, to bolo za Dolnú Strehovu. To už ma ostaršili, išiel som hrať k starším, ako mladší. Potrebovali vybrať nejakú registračku a bola situácia, že išiel na mňa útočný hráč. Môj stoper bežal za ním, skopol ho v 16-ke, penálta, červená karta, čistá červená. Ani pol slova nikto nepovedal. A rozhodca beží za mnou, že červená karta, že dole. A ja, že ako dole, ja som ho neskopol. A môj stoper už si dáva dole dres. Že ide dole z ihriska, že nie, že ostávate tu, že brankár. Lebo on ako ho skopol, čistý faul, dvomi nohami riadne ho sekol, ako v MMA zápase, že fakt, že dola ma nohy šiel. No ako ho skopol, on ešte v tom nálete, šprinte, ako padal, letel na mňa, ja som stál na peťke takto s rukami a on narazil do mňa a padol. Ale ten prvý kontakt, kde ho skosil hráč, to bol môj stoper. A ja, že a pán rozhodca, ja som sa ho nedotkol, a on, že dole sopliak a začal drzo, a dole vypadni sopliak, lebo neviem čo. A v tom som dostal priestrik, trafil som mu, padol dole, bežal za mnou po strane, že to, čo som si dovolil, že 17-18 ročný fagan, bežal po strane, dostal stopku, padol na riť a potom naskakali na mňa hráči, ale nie moji, ale tí z druhého týmu, tí moji nechceli asi. Ma poznali, zase. To boli kamoši. A potom skočili na mňa tí druhí a tak naskakali na mňa 10, nevedel som sa pohnúť, potom ma zobrali za nohy a vyniesli z ihriska. A to bol môj posledný zápas. Dostal som 3 roky zákaz, pokutu a zobrali nám body, asi iba 3. A povedal mi delegát vtedy, že nezahrám si v živote futbal. Ja som povedal, že pozrite si, prvý mi povedal, že si nehrám v živote futbal. Ja hovorím, pozrite si záznam, lebo sa zaznamenával každý zápas na Slovenský futbalový zväz, že pozrite si záznam a uvidíte, že či som ja spravil chybu. A oni nakoniec to videli, mal som súd futbalový a z 3 rokov mi dali potom pol roka, lebo aj tak som to nemal spraviť, ale už mi to bolo jedno, som povedal, že sorry, omlúvam sa, ale už nemám na to, aby som hral futbal. V prvom rade nemám nervy na to a nepatrí to na ihrisko. Aj keď som nič nespravil, to je to, čo som ti hovoril, že neznášam nespravodlivosť. Za nespravodlivosť by som vedel zabíjať. A nespravil som nič, ale som nemal tak zareagovať, nepatrí to na futbal. Keď sa neviem ovládať, tak nebudem hrať futbal, kolektívny šport. Chápu. Ty jsi potom přestoupil na ten box a říkal, že rodiči tě moc nepodporovali, že to dělal na tajno, je to tak? Na tajno som dělal už popri futbale. A kam si schoval třeba boxerky smradlavý a tak? Tak ja som mal proste takú taštičku, kde som si to vždycky odložil, ale to, vieš, to bolo, že ja som už začal popri futbale trénovať. Oni vedeli, že trénujem, ale len tak, že pre seba, že ideme si zaboxovať s kamošmi, oni nevedeli, že to je teraz nejaký, lebo u nás neexistovali také kluby, že teraz tu povieš klub a vieš, že tam sa masakrujú, bijú ľudia, vieš. A to bolo, že tie tréningy boli, že útorok, štvrtok príklad. A ja som povedal, že na futbal, ja som mal svoju tašku, ja som vždycky všetko vybral, hodil do koša, mama nemusela po mne nič hľadať, sledovať a mal som rukavice, kde som si odložil a vedeli, že mám rukavice, akože len nevedeli, že ja to tak vážne berem, že ja fakt chodím samárovať a byť a že pôjdem na zápasy. To nevedeli, vieš. Takže tak a nepodporovali ma, nie že nepodporovali, nechceli, aby som sa bil. Iba preto, že to nie je dobrý šport a to netreba sa obtlkať a potom, čím som bol starší, tým už videli viac, že chodím aj s modrinami a tak. Aj prvý zápas som povedal, že idem na futbal, išiel som do Maďarska na amatérsky boxerský zápas. Ty jsi pak přestoupil k boxu a kolik jsi měl vlastně amatérských zápasů? Amatérský som mal kokos, teraz aby som ťa na šupu povedal 12 alebo 15. Teraz neviem, láme sa mi to. A pamatuješ si, jak jsi to měl se skóre, jak se ti dařilo? Jo, mal som 9, 2 remízy som mal, idem od neúspechu, 2 remízy som mal, 9 výhier, to je už 11 a 1 prehru na body, ale to som bol lepší ako super, na 100%. To si musím... Takže 10 výhier. Čiže 1 prehru som mal na body, ale byl som sa proti organizátorovi turnaja, gala večera, hlavný, tam bol sponzor, všetko, takže som vedel, že keď ho nevypnem, nevyhrám a tak aj bolo. Ale akože viem sa s tým zmieriť, že prehral som, mal som vypnúť a vybavené. Brácha byl teda starší nějakých 7 let. Jo. Do kolika let vyrůstal s tebou doma? Pak v kolika letech, kolik ti bylo, když brácha šel vlastně pryč z domu? Brácha, keď išiel pryč z domu, to bolo tak, že okolo 19-20, ja už som mal vtedy 13 rokov. Jo, takže od té doby už vlastně si byl sám. Som bol sám, ale dennodenne sme sa stretali, lebo sme žili v tom istom meste ešte vtedy. Ty máš potom v profiboxu 6-1, jo. Dokázal si vyhrát titul na Slovensku do 79,9 kg mistr Slovenska. Jo.
ale vlastně neměl si žádnou takovou tu extrémní potravu, co dostávají borci do prvních zápasů, týpka, co má 1 výhru a 30 proher, krmiče. Jak jste se rozhodovali s trenérama, kterýho soupeře vezmete, nebo ne? To tak nefungovalo u mňa. Ja som nemal trénera na box, ja som tedy trénoval v thai-boxerskom klube Fire Gym Banská Bystrica a to bolo tak, že ja som chcel ísť tou cestou profil, lebo amatérske vždycky mi rušili, vybavili mi, potom zase mi zrušili zápas a trénoval som celý rok, bol som bez zápasu. Skontaktoval som sa s jedným promotérom, ktorého som vtedy ešte nepoznal a povedal mi, že budeš mať zápas koľkokrát chceš, keď budeš pripravený, že všetko vybavíme a tak ďalej, nebudeš neaktívny, budeš práve, že mať až príliš veľa zápasov, tak som nerozmýšľal, neváhal sekundu, mladý, hlúpy, tak som hneď podpísal kontrakt a tak aj bolo za rok, akože aj reálne mi vybavil zápasy, ale on ma nepoznal, nemali sme žiadny vzťah, kamarátsky, nič, čiže on ma bral ako ďalšieho, proste, ktorého ide predať, využiť, to je jedno. Je to vzájomná pomoc, on mi dá zápas, lebo ja som chcel, ale on si z toho potom spraví svoje, čo úplne chápem, lebo box je prešpekulovaný, je to biznis a tým pádom on ma hádzal druhým, možno myslel, že ja som potrava a nakoniec sa oklamali, lebo som každého porazil. Čiže ja som mal práve, že zo začiatku aj dosť dobrých súperov. A potom, keď už vidíš, že aha, porazil jedného, tohto druhého, potom mi dal takého svojho, čo mal 15-4, ja som išiel z 2-0, tak som ho porazil u nich doma, pred jeho rozhodcami som ho dobil, už som mal 3-0, 4-5, zrazu titul a poďme do zahraničia, vieš, čiže potom už keď videl, že som není dilino, že viem sa byť, že dávam do toho všetko, tak už potom už mi aj chceli pomôcť, že ma budovať a tak ďalej, ale už potom bolo neskoro, vieš, už potom prišiel zlom. Ty jsi potom jedinou prohru, kterou máš, bylo v Německu. Jo. To bylo na 10 kol. Okradli tě, nebo fakt si ten zápas prohrál? Prohral som na body, bol šikovnejší ten chalan, bol boxerskejší a nie o čom, akože zaslúžene vyhral. Zase, vieš, povedali mi všetci, čo kúkali ten zápas, aj takí, čo boli nestranní, tak povedali, keby si zápasil doma, tak to dávajú tebe. Vieš, tak, ale nezápasil som doma, vieš. A ja som nemal pocit z toho, že by to bolo také vyrovnané. Ja si myslím, že predsa bolo nie o triedu, ale že bolo nejaký level lepší v tom zápase. Ale dobre, akože okolnosti boli také aj okolo toho zápasu. Ja som v decembri boxal o titul majstra Slovenska, som zhodil z 90 na 7-9, čo to bolo, 7-9 light heavyweight boxe. Zhodil som to, vyhral som v druhom kole na knockout, to bolo december, prišli sviatky, jedlo, všetko, konečne, potom som musel začať viac robiť, lebo ja som robil vo výjazdovke vtedy a zavolal mi potom, že 25. januára to je ledna, budeš mať zápas o titul 10 kôl a tak a vrám, že ale ja som teraz v decembri od zápasu, ja som mŕtvy, že ja som nabral zase kila, ja neschudne za 3 týždne naspäť, ešte mám aj narodeniny vtedy, ja nechcem zápasy a už to začalo a ty sa bojíš a vtedy, aha dobre, o 2 hodiny volám, že berem ten zápas, vieš, nasratý, že určite sa nebojím do piči, vieš, a potom to tak aj akože vyzeralo, vieš, hneď som naspäť do prípravy, nabehol z tréningu na tréning, z roboty do roboty, z diety do diety a schudol som ledva. Prišli sme tam, navážil som a na druhý deň som odboxoval 10 kôl, vyrovnaný zápas. Ale aj tak, akože podľa mňa bol lepší, no. Ty jsi potom teda, ty říkal, přišel zlom, rozhodl ses potom skončit. Jo. Proč nastal ten zlom? Zlom nastal, pretože som zistil, akože už som to hovoril veľakrát a potom už čím som starší, tak tým menej ako keby chcem do toho zachádzať a rozoberať, lebo proste sa to stalo. Aj to sa stalo s dôvodom, keby nebolo toho, tak není to MMA, není som teraz tu, kde som, ale proste bolo to kvôli financiám, že povedané mi bolo, že som dostal toľko za zápas a ukázaná mi bola zmluva, ale bola to falešná zmluva, čiže to nebola pravá od tých originál promotérov, čiže povedali mi, že som dostal za zápas toľko a ja som dostal za zápas 4-5 krát viac. A potom, keď som si to zrátal, hovorím, že ja som vynechal 3-4 služby 24, vynechal som 3-4 služby nočné. To, čo som dostal za zápas, sa mi akurát vyrovnalo na ten život, že nemal som ani o euro naviac zo zápasu. A do prípravy som ešte aj do minusu by som povedal, že som išiel vraj, že neoplatí sa mi to proste takto zápasiť, že nemám z toho nič. A potom ešte, keď mi napísali toho Nemca, tí organizátori, promotéri, že dostali ste toľko, nie je toľko, tak si hovorím, že tak ja som bol oklamaný. Pamatuješ si, kolik to bylo? Prosím? Pamatuješ si, kolik to bylo? Kolik si ja měl som dostat? dostal tedy 1500 za zápas, to si pamätám ako teraz, lebo v lietadle som podpisoval zmluvu. A províziu akože si odobral 500 eur.
Čiže liter som dostal čistom a pamätám si, že teraz, koľko už som to hovoril, medzi 5 až 8 tisíc bolo za zápas. Teraz už sa mi mýli, lebo milión zápasov som mal odtedy. Aj underground bol jedna suma, mal som dostať toľko a veľakrát už sa mi stalo, že som nedostal toľko, koľko som mal. Takže od 5 až do 8 aj tak to je rozdiel, keď dostaneš 1000 alebo dostaneš 5. Vieš, ešte v mojom veku 21 rokov, 24 som mal, 23, že to bolo úplne pre mňa dosť veľa peňazí. Takže som si povedal, že bol som kvázi oklamaný, že prečo by som ja mal robiť s tým človekom, mal s ním zmluvu na 5 rokov. A nevedel som boxovať sám za seba. Každý zápas, ktorý by som mal dostať, tak by to muselo ísť cez neho. Čiže mňa, keď chodili ponuky, že pomimo toho človeka, že mi napísali Vlasto vtedy a vtedy zápas za 10 000, ja by som to nemohol zobrať, kým mi on nedá súhlas. Čiže on už možno vie, že koľko dostanem za zápas, už to nie je pre mňa zaujímavé, lebo proste by nemohol povedať, aha, ja zoberiem 8 a tebe dám 2, vieš. Čiže len tie zápasy, ktoré mi on vybavoval. A jediné východisko bolo zrušiť zmluvu, ale dať 50 000 eur odškodné, pokutu, to som peniazy toľko nevidel nikdy, alebo druhé prejsť na iný šport. A tým pádom som zo dňa na deň prešiel na MMA. Lebo MMA sa mi páčil od začiatku, od malička som sledoval MMA, len som nemal kde trénovať, keď som ešte žil v tých mestách, kde som žil, tam ešte MMA neboli kluby. A dokdy máš tú smlouvu? Dokdy platí? Skončila mi tento rok. Tak to je super. No, to je nejaká pozitívna správa. Hej, len 5 rokov už neboxujem čisto, takže to cítim, keď idem s boxermi spárovať, že sú akože dosť popredu. No tak měl si 3 zápasy další, byly to sice exibice, že jo, nemohli být asi oficiální. Jo. Proti Vičičovi. Vičič a Jevický, no. A ještě Hector Lombard. Áno, Hector Lombard, no. To zapomněl zrovna jakoby to největší jméno. A jaký bylo nastupovat proti Vičičovi, proti soupeři, který měl tak obrovskou váhu převahu? A akože, vieš čo, ja mal okolo 130, ja som mal 90-40 kg rozdiel, ale od malička, keď som začal boxovať, koľko som, by som úplne vynechal. Ja som začal s tým MMA, ako som ti hovoril. Môj prvý tréner bol Pavel Berky. On teraz má aj klub, aj robia MMA, turnaje a tak ďalej, že veľmi sa posunuli za tie roky. Len vtedy to bol úplný začiatok, vieš, že to ešte nevedelo sa nič, nemôžem povedať, že boli brutálni, lebo neboli, ale robili aspoň. Doteraz sa to potom zmenilo. A keď som poprieme, oni potom odišli, mali nejaké komplikácie, stopili to na pár rokov, potom prišiel môj prvý tréner boxu Lukáš Filka a s ním som tak, že fakt, že cítil, že som napredoval a on bol ťažká váha profi boxer a ešte mal 3 ďalších ťažkých silných boxerov, Joško Andrašik a tak ďalej. Oni boli, týmto ich pozdravujem, musím ich pozrieť, to sú legendy, Joško Andrašik, Víťo Vetrák a Luky Filka, Riško Kijovský. A proste dúfam, že sa nezabudlo nikoho. Oni boli 4, 30-roční chlapi, veľkí, 2 metre, všetci nad 100 kg. A ja som bol 17 rokov, mal som 80 kg a vyzeral som ako lachtanek. A ja som sa s nimi bil každý tréning. Čiže ja už som bol zvyknutý na tvrdé údery, na petardy, na ťažké váhy. A potom som za tie roky, ako som prišiel do Fight Night Challenge, už bolo 10 rokov, som zosilnil aj všetko, takže som vedel, že to nevadí, že má 140 kg, ja mám knockout úder, to je jedno, môže mať 200 kg, keď trafím, tak padne. A vedel som, že nebude taký kvalitný, to bolo, že im vypadol hlavný zápas, tedy Rytmus ochorel a potrebovali nejaký ťahák, tak mi písali, či by som mohol, ja že jasné, a potom bolo ťažko zóna super, a kto zobere útorok, sobotu zápasov, no ani to není zase len tak, vieš. A z domácej scény asi nikto nebol a Srb diví on, že jasné, a ešte hovorí, že ma zabije. Tak dostal zdvíhák a ako mám 140 kg, zodvihol ho z ringu o 2 centy vyššie. Normálne vyletel do vzduchu a padol. Čiže nebal som sa vôbec. Ale s Hectorom Lombardom to bolo iné. To keď som si už potom až postavil sa oproti nemu v klietke, kámo, tak mi prešlo, ja som nikdy som sa nezlakol ani v zápase, hoci kto išiel proti mne. Nikdy som nemal z nikoho taký rešpekt ako z neho. Keď som si zrazu, keď prišiel rozhodca a keď ti hovorí, že fight fair, touch the gloves, respect the rules, pozerám na ňo, kámo, taká hlava, nižšie od mňa po hlavi, ani nenavážil 5 kg, on prevážil 5 kg, ale to ani nikto neriešil. Ja som si nechcel byť. Krk, trapézy, prešiel som si celú jeho kariéru spätne, že čo on robil s ľuďmi v klietke, ako zabíjal aj v Barnako, tak som, že koľko toto som na čo spravil. To na čo mi bolo. A to bolo tiež, že volali mi štvrtok ja na infúzke, piatok som bežal do Mníchov a sobotu som zápasil. A v nedeľu som odletel do Tajska na prípravu na Taburčiana. Že bez prípravy úplne, že z choroby som išiel zápasiť s Lombardom, vieš. A vtedy som si premietol, že asi to nebol najlepší nápad. A nakoniec som išiel tak, že opatrne a nič mi nespravil.
A jaký to bylo nastupovat s takovouhle jako obrovskou legendou, co se týče toho, že ty jsi říkal, že to byl vlastně tvůj idol. Jeden z idolů. Jaký to bylo jako v té přípravě? Víš, že já jsi říkal, že trénuj tak tvrdě, dokud se z tvých idolů nestanou tvoji soupeři. No. Myslel jsi na to, bylo to pro tebe pohon do tréninku? Kámo, práve, že o to ide, že ja som netrénoval na ten zápas, lebo mne zavolal Ondro štvrtok. Okay. A v sobotu bol zápas v Mníchove. A Ondro hovorí, že mám pre teba brutálnu vec. A že jediný si, kto to môže zobrať, že nikto iný by to nezobral. Že čo je? Že sobotu s Lombardom zápas. Ja neviem, že koľko to je nejaký prank. Že nie, naozaj, že vrajím, to nemyslím, že Rondor, ja som teraz dobral antibiotika, teraz som na infúzke. Ja, tak asi nič, ja vrajím, že no neviem, no, že dám ti vedieť, od 10 minút volám, že berem to. Vieš, lebo chcel som sa poradiť aj s trénermi, aby som nebol, že najmudrejší, volal som trom, všetci mi vrali, že nie. Ja som volal Ondro, že berem to. A potom som volal tréner, že idete so mnou. A oni, že no tak ideme, že to bude pre nás akože zážitok, ale vravili sme ti, že nechod do toho, že on je zabijak. A ja hovorím, že dobre, nejak to ustajú v boxe. Tak to aj bolo, no. Ty vlastně jsi měl potom zápas ještě s Patrikem Jevickým, se kterým si mimo jiné měl strašně brutální zápas v undergroundu. Myslíš, že tenhle ten zápas tě nejvíc vystřelil ze všech do nějakého povědomí? Tak vystrelilo ma to všetky okolnosti, aké boli vtedy v ten daný okamih, lebo bol COVID, všetky športy boli pozastavené, prišiel projekt Underground a ja už som mal nejakú fanbase základňu z toho boxu, lebo mal som také atraktívnejšie zápasy a takí ozajstní, čo sledovali bojové športy, tak niekedy si sem tam priskočili aj na box pozrieť môj zápas. Čiže už som tam mal nejakú základňu, ale akože ten Octagon to najviac vystrelil Underground, lebo to bolo taká divoká bitka. Ja keby som zápasil tedy s kľudnom, normálne a tak myslím, že by som to ešte akože v pohode kľudnejším tempom vyhral, vieš. Len tedy ma tak ako keby prestrilo, že zrazu Octagon, prvý zápas, kamery, pay-per-view, píše sa, tak vtedy ťa to tak zožralo, zobralo ma tá situácia a išiel som do takých divokých bitiek popelníkových s Jevickým. No. Ale nakoniec to spravilo super, má to veľa videní, bol to dobrý, atraktívny zápas, všetci boli z toho hotoví a doteraz to spomínajú stále, takže to je aj pointa toho, vieš. Dá se, že ty jsi vždycky skončil se sportem kvůli tomu, že tě někdo podělal, což vlastně nebylo tvoje zavinění. Teďka skončila ta smlouva a přemýšlel jsi někdy nad tím, že by se zvrátil k té boxerské kariéře? Přece jenom box je jako taky dost dobře placený, že na té vysoké úrovni. Box je srdcovka, ale musím byť úprimný a keď som ešte robil čisto box a boxoval som s tým napríklad s tým Robom Rácom, on je pre mňa najlepší, tu teraz porazil Tlkanca vo Fight Night Challenge a mal zdravotné problémy, dlho netrenoval. Keď ja som mal titulový zápas, tak som odcestoval za ním do Lučenca, aby som s ním odsparoval 10 kôl. Vedel som, že s ním, keď odsparujem 10 kôl a bude to dobre, že v zápase proste zabijem koľkoľvek na Slovensku. A odsparoval som s ním 10 kôl a boli to naozaj dobré kola, tvrdé kola, vyrovnané kola, keď som si išiel svoje, keď on išiel zase svoje, taký technický box, tak bol lepší, ale proste on mal 200 amatérských zápasov a mal profi 24 KO. Čiže on je brutálny, naozaj od malička len boxuje. A ja som neboxoval tak ako on od malička, ja som nemal kde. Ale bolo to také, že naozaj som s ním vedel držať tempo. A potom to bol ukazovateľ toho, že bol som super pripravený. A potom, ako som prešiel do MMA a o 2 roky on mňa volal, či mu neprídem pomôcť na boxerskú prípravu, mal v Rusku, v Moskve zápas o titul, že má takého bíca, že čo ide dopredu, hovorím si, že OK, prídem, 2 roky som neboxoval, už som začal robiť zápasenie, jitsu, aj ten postoj bol iný, trošku som zapojil nohy a tak. Došiel som na ten sparring, ja som mal 10 kôl, po 8 kole tréner vraj, že dobre, stačí. Takú bitku som dostal, že to som videl, že za tie 2 roky môj box išiel takto rapidne dole a jeho box ešte išiel stále hore, čiže už som nevidel s ním držať ani len tempo. Ma vyboxoval ako nič. Tak si hovorím, že že a to boli len 2 roky, ako som neboxoval, teraz už je 5 skoro. Že teraz, keby som išiel s boxermi, ktorí tých 5 rokov napredovali, tak nemám šancu s nimi. To je úplne iný šport ako box v MMA. Takisto ako keď príde nejaký boxer do undergroundu alebo do MMA a máš MMA rukavice, už to je úplne iné niečo, vieš. Tam už som zase ja doma. Jak to snášel? Já jsem taky přestupoval z Muay Thai na MMA a pak mě strašně vadilo, jak vlastně buď to stagnuješ a nebudeš dolů. Jak to snášel psychicky, že ten tvůj box jde prostě dolů? Tak išiel mi dole v rámci boxu. To mi nevadí, vieš. Ale v rámci MMA rukavíc a v MMA strikingu alebo boxu do MMA mi nešiel dole. Išiel mi ešte podľa mňa lepšie, lebo ja keď si dám MMA rukavice a robím čisto iba stand-up, že boxujem, sústredím sa na to, tak zase
tam má každý problém, vieš. Čiže musíš sa ináč postaviť, musíš držať ináč ruky a tak ďalej. Ja keď som bol v boxe, ja som držal ruky väčšinou cez dvojak a tam, keď máš silný dvojak, ja to stále hovorím aj týmto začiatočníkom, amatérom, alebo čo idú do Fight Night Challenge, herci, speváci, že naučte sa len prednú, zadnú a dobrý dvojkryt. Ty keď máš dobrý dvojkryt, nejaký herec alebo on ťa udrie 10 krát, zadýcha sa, zapečie mu ruky, ty si mal dvojak, nič sa ti nestalo, môžeš pokračovať, preberať ten zápas. A my sme boli taká stará škola, ja, Marek Mazuch, Omar Ahmad a tak, my sme vždycky dobrý dvojak a tvrdá predná zadná, vždycky sme sa bili, také dvojaky sme mali, že ja som myslel, že to je neprestrelný kryt. Proste, keď máš dobrý dvojak v boxe, máš veľké rukavice, nevie ti nikto nič spraviť. Ale ty spotky, no, když máš třeba dlouhý ruce jako Matěj Peňáz, tak sa ale keď si dáš ruky dole a zakrieš si toto, tak na čelo ťa môže byť a máš zakryté aj spotky, trošku hýbeš telom a už to vykrieš. A naozaj, ja myslím, že taký dvojak som mal, že nikto mi nemohol spraviť cez dvojak nič. Teďka vlastně Erik Tlkanec, brutální slovenský boxer, jeden z nejlepších, ty jsi s ním zápasil v undergroundu a taky měl sice malý boxerky, ale porazil si ho i přesto, že to byl elitní boxer a pamatuju si, že tě všichni strašně podceňovali. Jo, to si pamatuju, ja. Všichni vás to dostane, konečně přišel někdo a ukáže se to. A vlastně ty jsi teďka psal nedávno hezký post o těch myšičkách, že vždycky myšičky vylezou, pak zase zalezou. Jak ty tohle to vnímáš? Jako leží ti to nějak v žalúdku? Už, vieš, postupom času som sa už naučil aj to vnímať, vieš. Ja si niekedy poviem, lebo ja som taký, že všetci, čo ma poznajú, vedia, že nie som trash talker a nič, ale to, čo mám na srdci, to je na jazyku. Nepotrebujem sa pred nikým pretvarovať ani skrývať. Proste som taký, aký som. A keď sa niekomu nepáčim, tak nemusí sa so mnou akože kamaráti nič, ale tak to je proste. Vždycky, keď padneš, tak vylezú a píšu na teba zlé veci, to sme vedeli a tak, a keď je porazíš, tak to bola potrava alebo lucky punch. Ja zo 40 zápasov dokopy v kariére, v živote, so všetkými bojovými športami mám 34 knockoutov, tak za každým to bol lucky punch. Ja mám 34 lucky punchov. To je nešťastný človek. To je šťastné, vieš, keby som tak vyhrával tikety, kokos, teraz ti ukážem, čo som včera podal, mám za 2 roky 47 tiketov, 47 mi ušlo. Ja som fakt, že šťastný v týchto veciach. Po akých častkách sázíš? A pomaly, nie. Ja? Mám tak, že niekedy sa vie ujsť, uleteť, ale zase tak musím... Tak třeba, když vieš uletět, kolik to je? Tak napríklad vtedy som mu veril naozaj na Jokera, keď mal zápas s Vemolom, som dal 2000 €, že vyhrá knockoutom. Ty vole, tak to je dosť, ale za to. A nevyšlo, lebo sa tam šmykol. Ale nevadí, akože niekedy sa pritrafilo viac peňazí a tak, zase musí tam byť rovnováha, vieš, že keby som nemal na účte, tak nehodím to, vieš, ja zase musím rozmýšľať na 10 strán, no, vieš. Jasne. Ale v tomto je akože najlepšia moja žena, lebo ona všetko riadi takýchto veci a ona je fakt, že podľa mňa najmudrejšia na svete, ekonóm, všetko vie, čo, kde, koľko, ako, takže aj vie ma niekedy tak usmerniť, ja zase s peniazmi som taký, že ja keby som mohol tak všetko rozhážem naraz, vieš. Ale tak hlavne, keď som bol mladší, teraz už viem aj odložiť. Ale tak myslím, že keď je viac peňazí, tak menej ťa to boli, keď skúsiš prehráš. A keby som mal, neviem, 2000 €, keby mal na účte a posledný a hodím 2000 € na tiket, to som retard, vieš. Ale to bolo tak najviac, čo som dal. To bol na Joker, lebo som bol vtedy presvedčený, že vyhrá. A včera si sázal? Za kolik? Včera som dal 3-4 tikety po 50 € iba. To boli tak, po 50? Po 10. 5-10 €, dokopy to bolo možno 50 €, čiže nič, to je len tak, aby ťa to ešte viac zaujímalo, vieš. A všetko mi ušlo, kam, ja som netrafil ani jeden zápas. Úplný magor. A keď poradím niekomu, vždycky vyjde. Čiže nechápem normálne. Vlastně byl jsi tam včera jsi byl na akci s Pirátem, se Samem, měl jsi s nimi zápas, v té době zase vyhrocený strašně, vy se spolu trénovali v Chaosu. Jaký to pro tebe bylo nastupovat? Jsi řekl jako brat za brata, hodně to máš... Nepríjemné. Bylo to nepříjemné pro tebe? No lebo ten underground na Slovensku bol na jednom mieste sa odohrával a vedľa sme mali taký Pirátov kamarát, bol jeho tréner, kondičný, alebo neviem aký silový, už si nepamätám. A on tam mal svoj gym hneď vedľa haly. Tak my sme ako spolu tým tam vždycky boli pred zápasom. Keď ja som mal zápas s Tlkancom, on mal zápas s Tongpom, tak sme boli spolu, sme sa šatni rozcvičovali, mali sme tú výhodu, že sme tam mali tú šatňu, ten gym, tam sme sedeli na tatami, ležali, čakali na svoje zápasy, sme išli vždycky z posledných. Tak išiel som ja, ťukol mi, že vyhral som, vrátil som sa, išiel on s Tongpom, ja som mu ťukol, vrátil sa, vyhral a potom o 2 týždne na to zrazu v finále, my obidvaja zase v šatni, už sa blížil hlavný zápas, to sme boli ja a Pirát, že on sa pozeral na mňa a na ňo, no čo,
že ideš sa rozcvičovať, ja že no idem. On že ideš ty vedľa, alebo ja, on že idem a ja. Tak ja som sa rozcvičoval niekde vedľa v malej šatni, on sa rozcvičoval v tej a zrazu nás volali, že poďte chalani zapnú rukavice, zalepiť a ideme do zápasu. A to bolo také, že celú prípravu sme spolu trénovali počas covidu na underground, lebo vtedy neboli tímové tréningy, že 20, ale boli sme ja, tréner, Pirát, Lucka, lebo aj ona zápasila v tej undergrounde a to bolo všetko. My 3-4 dennodenne na tréningu, vieš. Takže to bolo také divné a potom, keď sme sa dostali do zápasu, už zabudneš na to, vieš. Začne zápas a prostě bitka, vieš. A neměl z hlavy takový ty flashbacky prostě ze sparingu, že se cítil trošku jak při sparingu toho zápasu, když si měl naspárovaný stovky kol? Nemal som, lebo ja ďalšia vec je, čo sa na mne vždycky veľa ľudí oklame, že hodnotia podľa sparingu, že bude aj zápas. Ja som úplne iný na sparingu ako na zápase. Ja na sparingu som v živote nikoho nezranil, nenokautoval, nevypol. Proste ja neviem byť taký, že ja udrem niekoho. Ja som s Pirátom, každý sparing bol 60, 40, 70, 30, on bol lepší odo mňa. A ja som videl, že keď príde zápas, ja som mu to aj zdôrazňoval. Budeš prekvapený, tam to úplne niečo iné, ja inak raz udrem. Ja nemôžem udreť na tréningu sparinga alebo kamoša, s ktorým trénujem ako v zápase, lebo ako by to dopadlo potom? Z 10 sparingov 8 zlomených. Vieš, takisto môže sa aj mne stať, samozrejme, nehovorím, že ale tak moje zápasy končia knockoutom, ja som nevyhral na body ešte v MMA a tak keby som mal spárovať, tak potom môžem zraniť super, alebo si zlomím ja ruku, keď trafím koza alebo niečo, vieš, že ja som není taký typ a nevadí mi, keď ma niekto dobije, naháč, že ukončí, že prehrám. Ja nemám v tomto žiadny problém, lebo sú ľudia, keď ukončí, že teraz mu to musím vrátiť, prehral som na tréningu. Kámo, neprehrávaj, nevyhrávaj na tréningu, vyhrávaj zápasu, nie je dôležité tréning. Tréning je dôležité, aby si proste spravil progres, vytrénoval sa, pripravil na zápas, tam je dôležité, že vyhráš. Poznám veľa typov, čo na sparingu zabili všetky a príde zápas a odíde mu hlava, vieš. Takže, ale tak to je normálne. Niektorí sú zápasoví, niektorí sú tréninkoví a tak, vieš. Pavsa má takový popichovat, že on do všech furt nějak rýpe a má takovou povahu. Mě by zajímalo, jestli na tréninku to je furt něco rýpal. No jasné, rýpal stále. Tak aj teraz, ale tak akože v rámci zrandy. Mali sme aj v Letnej svete rozhovor a on hovoril vtedy, že však bude to zaujímavý, pekný zápas, Vlasto mi pogratuluje k prvému miestu a bude spokojný s druhým. A ja som sa iba smial, že uvidíš, že to tak nebude. Ale jestli jako v soukromém životě na tréninku taky do tebe rypal, nebo to byl v pohodě? Na tréninku? No. Jasné, aj potom aj cez tréning, že a takto ťa trafím v zápase a tak, že uvidíš, prehráš a tak. A bola to sranda. A potom, keď začal zápas, ja som videl, že kvázi nevedel som si presne, ako by som mal prehrať ten zápas, lebo vtedy som ešte nemal ani takú obranu na zem, som nerobil moc ani tú zem a vedel som, že hodím a postavíme sa znovu a možno ma hodí raz, dvakrát, ale budem v stand-upe tvrdší, presnejší a tak to aj bolo. A vyhral som to, zaslúženie tesne. Bola akože dobre, mám momenty aj on. Zmenilo vám to nejak vztah, ten zápas? Nie. Podľa mňa kvázi možno to ešte aj spevnilo, to kamarátstvo, vieš. To bola ešte taká sranda, že on mal zápas prvý v Prahe, v Epiku. To bol prvý underground zápas, tak niekto tam na ne vykrikoval, tak už hneď som sa išiel zastávať, do konfliktu sme sa dostali a potom takisto v Bratislave mal zápas s Tongpom a zase tu prišiel jeden zápasník mu podávať ruku, čo predtým na ňo kydal cez internet a tak, to tiež nechápem takých ľudí, že vypisoval na Piráta, že to je feťak a na steroidoch a neviem čo a potom ho zbadal Pirátik, nazdar ruku mu chcel podať, vieš, tak vtedy Pirát do ňo vyskočil a potom musel som byť pri ňo hneď kryť mu chrbát, keby náhodou, vieš. A nás to aj tak spojilo, vieš. A odtedy, tak aj teraz, keď máme sparingy, taký trošku blok máme jeden k druhému, nevieme ísť tak so sebou. Skôr je to také iba oťukávanie tieňové, ako one, no. Směješ se. Tak, no. A ty říkáš, mluvíš o steroidech, o chrbátu, tak jsem si vzpomněl na Matěje. Ty tím vlastně začal celý váš spor, ne? Tak. Že on ti řekl, že máš nějak, že papáš čokoládičky. Čokoládky, dynamika, šokolád a jebákový záda, také niečo, no. Podľa mňa, vieš čo, neviem, či to bolo z jeho hlavy, ja si myslím, že nie. Ak aj bolo, tak podľa mňa to odlutovalo už 10 krát, lebo odtedy v podstate nič také nedal von a aj sa to otočilo voči nemu, lebo to akože všetci ľudia zhejtovali to vyjadrenie a myslím, že keby mohol vrátiť čas späť, tak to znovu nepovie. Keby potom kúsok na to som bol v Brne, keď zrušil ten zápas, tak mi došiel podať rukou ospravedlniť sa. Vieš, keby to nespravil, tak neviem, či by už tomu zápasu došlo, lebo podľa mňa by sme to riešili tam na mieste, vieš.
A tým, že sa ospravedlnil, tak ja zase nie som retard, ja viem pochopiť človeka, keď spraví chybu, vieš. Za to sa nehnevám na ňu už, ale tak vždycky to oktagon vyťahne, lebo im sa to dobre promuje a tak, aj ten zápas sa toľkokrát aj rušil, aj predsúval a tak, že som bol z toho taký, že už ma to nebaví ani tá téma ohľadom jeho a tak. Ale čo bola pointa, že či sa ma to... Myslím, že sa ti dotklo tady tohleto, nebo jestli to nejak řešíš? Nečakal som to od neho vtedy, lebo mi bol taký fakt celý ten underground sympatický, vieš, že kokos prišiel, ja som predtým nepoznal. Prišiel, povybával všetkých, pekný štýl, zápasy technicky, krásne. Hovorím si, koľko, že toto je super zápasník, vieš, a ešte taký vysmiatý. A potom z ničoho nič ja som vyhral, namiesto toho, aby to uznal, že som nokautoval Tlkanca, potom porazil Piráta, tak on na druhý deň natočil taký bullshit, že dynamika zo steroidov, šokoládek a tak. Však jebakový chrbát má šokolád, lebo keď som mimo prípravy určite nemôžeš sypať, keď si mimo prípravy by si zbytočne sypal a jem iba sladkosti, tak vtedy mám jebaky. Keď do zápasu nemám väčšinou jebaky. Čiže keby som v zápase v príprave sypal, tak vtedy mám najviac v zápase. Vieš. A tedy bol COVID, bolo tedy všetko zavreté, tak som v podstate netrenoval až tak, len som ležal doma a jedol som sladkosti, vieš. Čiže väčšinou, keď spravím tú stravu takú zlú, že už nestravujem sa tak zdravo, tak vtedy sa mi to vynára von. Vieš, že to zlé vychádza z tela a mne to vychádza tým, že sa mi robia výrážky na chrbte. Komu šel vlastne do rohu Kamil Cibinský tehdy? Když si zápasil? Sme si strihli. Bolo tak, že strihneme si, že kto vyhrá, tak alebo nejak sa hodila minca a vyšlo to tak, že Tomáš Kohút pôjde mne a Kamil pôjde Pirátovi. Čo kvázi vtedy aj sedelo, lebo Kamil bol s Pirátom odjak živa a ja som vlastne viac trénoval s Tomášom. Čiže to aj sedelo. Ale dohoda bola, že nebude nikto nikomu radiť nič celý zápas. Čiže iba hlásili nám čas. Že minúta, 2, 3, koniec a tak, vieš. Aj tam Pirát špekulant podvádzal, lebo v druhom alebo treťom kole sa pýtal Kamila a Kamil mal rúško zakryté a Pirát nesmiel si sa opýtať nič, lebo keď ti povie, že vyhrávaš alebo prehrávaš, tak vieš, že máš viac zapnúť. A Pirát iba, vyhrávame, nie? Prehrávam a on mu dačo povedal. A mne to máš nič, mŕtvy, ticho, vieš. Ja som len prišiel, oviali ma uterákom, dali mi napiť vodu a vyšiel von, vieš. A on zase zkusí, musíš vždycky niečo skúsiť ten špekulant. Já bych třeba tvůj zápas s Matějem chtěl strašně vidět, ale lidsky mi přijdete oba, že po zápase si myslím, že se strašně vyčistí ta krev mezi váma, nebo ten vzduch. Já nevím, jaký máte vztah teď, když se potkáte? Vieš čo, pozdravíme sa, ale tak teraz napríklad sme sa nestretli z očí v oči, iba som videl som, že má zápas a akože keď mám pravdu povedať, som mu držal palce, aby vyhral s tým Magnorom, lebo to, čo si prešiel za ten rok, to si ľudia nevedia presne, hlavne šport, ty si to vieš, pretože ty si športoval, vieš, a zápasníci a športovci si to vedia presne, ja sa viem žiť do jeho kože, že prešiel si ťažkým zranením a rok nemal zápas a po roku ide so superom, síce Magnor není tá úroveň, podľa mňa, že ten kurz, nakoniec vypadalo tomu kurzu, že 1.04, lebo ho zabil za 20 sekúnd, ale tak vedel ho hroziť aj on. Že bol nebezpečný vo veľa zápasov situácia Magnor. Ale po roku sa vráti do zápasu a proste išiel, tam bolo vidno, že nastavený, pripravený, super, že si to užíval a nakoniec aj som mu prial, aby vyhral, lebo potom zraní zase, keby sa mu teraz stala nejaká prehra, tak dosť by ho to vedelo zlomiť. A on robí len to, tak viem si to presne, lebo ja som prehral, tak viem, aké to je. A potom už keď aj vyhral zápas, hovorím si, že zatiaľ najlepší zápas pre mňa a že dúfam, že dostane bonus večera. Ale nakoniec tam prišiel Ronny a spravil to, čo spravil. No. Keď tu som nevidel, to som odišiel, ale bol to jeden z najlepších zápasov. Pekne povolil, pekne sa hýba, pekne ho trafil, ten predný direkt, keď som spomalil na zábere, tak presne mal tie údery, že super. Na druhou stranu těžko se to dá hodnotit, protože sice ho vypl teďka tím, on říkal hákem, teda já jsem viděl jab, asi to byl hák. A ja som videl jab, no a tam ho chytil najprv kolenom, potom nejaký jab, potom taký polohák. Ale tak každé, čo trafil, tak bylo presné. A vem si ale, že třeba ten Dos Santos, což je jako dobrý, kvalitní soupeř, tak ho taky vlastně vypl jabem a neřekneš si o něm, že to je špatný soupeř, protože... No jasné, hej, alebo to je to, že len ono, vieš, to je štýlovo, mu ten človek nedočiahol po kolena, vieš. Máte si znižiť ťažisko, ako hodíš? Keď rozšíri ťažisko, tak má na pol klietky nohy, jednu má v strede ringu, či oktagonu a druhú pri pletive. Vieš, alebo dá pol kroka dozadu, Santos musí dať 17 krokov, aby došiel k nemu. Že máte znižiť ťažisko, ešte opačne gard len vystrie ruku a má ho na dosah, vieš. Lebo fakt Santos bol oveľa nižší od neho. Takže, ale bol kvalitný, jasné. A úplne lebo
štýl. Stačí, že ti štýlovo sadne super a môžeš vidieť, ako bolo Melilo peňaz. Trápil ho 3 kola a ja som ho strelil za pár sekúnd, vieš, čiže to sa ťažko hodnotí podľa superov, vieš. Koho by si vzal na přípravu, kdybys měl Matě, tak kdo by byl tvůj hlavní sparring partner, nějaký opačný guard, vysoký Ronny třeba, nebo? Tak aj ja som aj veľakrát spával s Ronym. Ronny je taký podobný, pohyblivý a hýbe sa. Aj Ronny, a máme tu dosť takých thai-boxerov, aj kickboxerov. Ivan Bartek, tiež opačno, on je ešte aj väčší od Mateja. Potom máme ten Jakub Benko, ale on je skôr taký thai-boxer, taký Benko ale normální, ne? Ortodoxní guard, Kuba Benko. Obidva vie robí, no. Jo? Ale mne to nevadí, na opačný guard a štýlovo ako peňa s tými dlhými rukami by sa mi ešte lepšie možno išlo ako na môj guard. Jo. K těm steroidům kolik procent České republiky nebo české MMA scény, československé MMA scény podle tebe sype? V oktagone? Či celkovo akože všetky organizácie? Fú, kámo, ja neviem povedať na niekoho, že či sype, lebo na mňa povedali vždycky, že sype a neviem, či ty vieš pridať potom k videu fotku, že iba ukážeš, nech vidia ľudia, že aký je rozdiel, že dali fotku, že ja, Pirát, tak už tvor fotka, že ja, Pirát, Vémola a Kincl. Kámo. Ja, Pirát, ako bačovia na lúke, čo chodia ovečky vyprevádzať, brúško, sadlo, tam, tutuk. Úplne sme vyzerali, keby sme nikdy nešportovali. Zo zápasu fotka, ako stojíš pred pletivom. Vémola, Kincl, vypukle kocky, žili všade, nabitý ako že to sa proste nedá byť viac nabitý ešte v MMA športe. A oni potom povedia, že ja sypem, ale oni dvaja sú v pohode. A ja viem, že Vémola bol aj na nejakých testoch a nenašli mu nič. Alebo nie, Mahmuradov. Teraz nie klam, aby som... Dačo viem, že mi hovorí... Carlos byl v UFC, že takže byl testovaný. A bol nabitý takisto vtedy. Čiže ja ti neviem povedať, že či naozaj je tak geneticky predispozície má, alebo aj tam niečo pustí. Lebo ako to môžem na niekoho povedať, keď som to nevidel? Vieš. A to tedy, že Matej povedal, tak ja som to nebral tak, že on si to myslí. On to pripravoval tak, že že Vlasto by mi štýlovo nesedel a ak náhodou ma vypne, alebo ma trafí, lebo posadil ten 18-ročný na zadok, dôžak, či dôžaček, neviem presne, a že ak ma náhodou vypne, tak hľadám si tú vedľajšiu cestu, že ale preto, lebo bol nasypaný, pretože má dynamiku a tak, ale to vôbec preto není. Ty neexistuje tabletka, ktorú si dáš a budeš mať dynamické údery rýchle ako ja. Alebo neexistuje tabletka, ktorú si dáš a budeš mať skill ako John Jones. John Jones nevyhráva kvôli tomu, že sype, ale kvôli tomu, že má skill. Vie jitsovať, vie wrestliť, má dobrý stand-up, má dobrý fight IQ, má hlavu v zápase dobrú. Čiže všetko sa dá zvaliť na steroidy, ale to tak vôbec není. Však teraz ty sedíš oproti mne, nasyp sa a prídi do oktagóna a vyhraj 6 zápasov, ako on vyhral, 6-0. Alebo prídi do oktagóna a za 2 roky sa dostať na titul proti Kinclovi. Vieš si predstaviť, že by ti pomohli steroidy? Asi spíš ne v bojových sportech. Lebo podľa mňa, keď sa niekto nasype a mám kamošov veľa, čo brali veci, tak je to kontraproduktívne. To je pekné na efekt, si zalitý, naplnia sa ti svaly, zadýcháš sa, nevládzeš, čím väčšia svalová hmota, tým ťažšie sa ti dostáva do tej minúty medzi kolami. Možná nejaký rúsťák na regeneraci. To je možné, ale zase u nás tie peniaze za zápas nie sú také, aby si ty mohol dovoliť. Možno u týchto, čo najviac platia určite, ale zase keď dostane niekto 20 000 a raz ťa vidie 3 000 eur, tak nevieš, či by si dal, radšej dáš 4 000 eur na dovolenku s rodinou. Ako keď ideš originálne veci, nehovorím také, čo kúpiš v DMke. Vieš, že dajú ti one a vitamín C. Teďka, jak o tom mluvíš a o tady tomhle nějakým porovnání, tak si vzpomínám, jak byla reality show I'm Fighter a ono se spekulovalo, že tam budeš taky. Dostal nabídku. Dostal som pozvánku, no. A já jsem tam byl, že jo? A já si pamatuju, možná tam bude Vlasto Čepo, já jsem koukal na ty tvoje boxerský zápasy, říkám, takový to, jak se člověk uklidňuje, říkám, nebude až tak dobrý v pohodě. Tak jsem viděl zápas s Tobarčánou, teďka půjdeš s Patrikem, tak si říkám, jsem byl dobrý debil. Nakoniec to dobre, vieš, dopadlo. že som ale tak nikdy nevieš, to bolo začiatky, možno, vieš, hodíš ma, uležíš ma a prehrám. No ja zrovna asi bych chtěl. A ty si z Thai-boxu, že to by bola bitka, vieš. Takže to ti hovorím presne. A aj hovorím vždycky na tie steroidy, že pokiaľ to není testované, tak nemám to čo riešiť. Ja som mal superov, však si iba podri spätne. Silva bol o hlavu vyšší, svalnatejší, on vyzeral ako light heavyweight, aj predtým mal light heavyweight zápas. Ja som oproti nemu vyzeral ako dieťa. Teraz, čo ja mám, či on bere alebo nebere steroidy?
kontrolujú ho, nekontrolujú. Tak môže brať, keď chce. Ale aj tak to za ňo nevybrá zápas. Čiže mal som súperov, ktorý Taburčanu bol plný svalov, tvrdý. Mal vyhádzané ramena, chrbát, krk. Teraz skoro ma porazil, ale nakoniec som vyhral. Prehral kvôli steroidom, alebo vyhral kvôli steroidom, nie. Proste ty musíš byť na zápas pripravený a to, čo vieš, to ukáže v zápase ten skill. Neexistuje liek alebo tableta, ktorá ti spraví z teba Johna Jonesa, hej. Takže ja si dám pred zápasom kofeín, to mi nedá lepší pred na zadná. Vieš, to je len proste, že mám to zaužívané, dám si trošku kofeín, nech má trošku energia, nakopne nezaspávam na zápase, tak, ale určite mi to neubráni takedown proti Kinslovi. Ale ubráni mi takedown proti Kinslovi to, že na tréningu sa na mne strieda 5 zápasníkov z repre a bránim im to, tak vtedy viem, že som pripravený brániť hoci koho. Ale nie za to, že som si dal tabletku. Vlastně teďka, když mluvíš o tom Patrikovi, ty jsi říkal, že konečně poprvé v životě, nebo konečně, prostě poprvé v životě je ta příprava určená přímo pro tebe, střídají se na tobě lidi. Jaký to je být jakoby tou hlavní hvězdou v tom gymu? Ale my máme takú dobrú atmosféru, že to nemáme tak, že akože hlavná hviezda. A myslím jako ten střed pozornosti spíš, jo? No, nevnímam to tak. Vnímam to tak, že sme tým a že si pomáhame. Keď má Lajoš zápas, tak všetko sa podriadí Lajošovi, lebo je najvyššie zo všetkých a tak to aj má byť. Lebo je veľa mladých bojovníkov na domácej scéne, ktorí by chceli mať to, čo má Lajoš hneď, vieš. A má 5 zápasov aj s topánkami, 6 krát bol na tréningu, vieš. A každý, ale prečo, nehovorím teraz konkrétne, že porovnávame, že prečo sa venujete Lajošovi alebo Pirátovi alebo Vlastovi. Kámo, ja keď som prišiel, tak môžem povedať, že už som, dajme tomu, medzi top 5 Spartakuse, zápasmi a výkonmi a tak ďalej, ale ani by ma nikdy nenapadlo povedať Jankovi, že prečo idete s Lajošom tam a my nemáme potom s kým trénovať, alebo prečo všetci robíte okolo neho. Kamo, to je automatika, to je všetko, to má nejaký harmonogram. Musíš si to vybojovať, aby sa ti venovali všetci. Hierarchie prostě klasická. A podle mě spousta lidí, co nedělají bojový sporty, to nechápou. Nechápu, v bojových sportech je hierarchie podle mě díky tomu, že prostě ten lepší tě zbije. No. A ty nemůžeš kecat na toho lepšího, protože pak dostaneš přes držku. Sklopíš hlavu a ideš na začiatok, na štart. Čiže ja to stále hovorím, že musíte si to vybojovať. Ja som si to vybojoval po toľkých rokoch, že teraz mám zápas o titul, pre všetkých je to dôležité aj v tíme, že chcú doniesť ten titul domov, tak všetci mi chcú pomôcť. Aj sám Lajoš nemá teraz zápas, tak je na každom tréningu, keď treba, mi pomáha. Čiže teraz som kvázi pre nich najdôležitejší ja. A všetci sa mi podriadili, aj Pirát teraz, hej. Všetci sa podriadili tomu a chcú pomôcť, aby sme vyhrali. Takisto ja teraz, keď odzápasím, má zápas môj sparring partner Paťko Kryžan, má prvý profi zápas na Fabrik, má 20. januára, ja som mal ísť po zápase hneď s ľudskou na dovolenku, oddychnúť si konečne, ale počkám do 20. aby som mu išiel pomôcť na zápas a pôjdem až po zápase 21. To sú pre mňa také veci, že vieš, lebo veľa ľudí teraz chce len dostávať a nechce nič dať. A teraz pre mňa sú to nepochopiteľné veci, vieš. A viem, že pre toho Paťka to bude znamená veľa, lebo som mu prišiel na podporu, aj keď mu nemusím pomôcť v tom rohu, alebo nemusím ísť ani do rohu, ale budem tam pri ňom. A už má takú podporu, lebo ja viem, aké to je, keď ide so mnou niekto, keď išiel so mnou Attila na prvý zápas, vieš. Že že mám Attilu zrazu v rohu, vieš. A nemusel by ísť. A pre mňa to znamenalo veľa. Aj keď netrenuje tak často so mnou, ako Janko robí so mnou všetko, ale proste znamená to pre teba nejaká tá podpora, vieš, psychická a tak. Ale nikdy by som sa neurazil, keby nešiel so mnou, vieš, lebo proste, ale znamená to pre teba veľa. A mladí chlapci by chceli teraz aj hneď mať sponzorov, aj mať Lajoša ako hlavného sparinga, aj Attilu v rohu, a ešte aj 20 000 za zápas, vieš, ale tak to nefunguje. Ja som dostal za prvý zápas, môžem povedať, že posledný, čo som mal s Taburčanom, som mal nejaké peniaze. Doteraz to bolo všetko hovno. Ale po zápase s Taburčanem řekl někdo, že to byl krmič, to snad nemohl říct nikdo, ne? Řekl to někdo? Ja to nie, predtým povedali, že krmič. Jo. Predtým povedali, no a potom, keď ma rozštvrtil, rozdelil na polku hlavu, tak už bol, Taburčanu je super, toho chceme vidieť stále, vieš, to je proste normálne. Keď vyhráš, tak si dostal potravu, keď prehráš, alebo bol lucky punch, a keď prehráš, tak, ja som to vedel, my sme to hovorili, vieš. Kolik teďka vážíš, mi řekni? Nemám veľa, idem poctivú stravu už dlho, 90, 3,5-4 max. Protože Attilka říká, že má 105. Attilka je ťažký. Karlo sa tomu vysmál, že viac má. Podľa mňa má nejaký 108. 108. Tomu nemôžeš veriť. Já bych řekl, že možná klidně aj víc, ne? Trénuje s váma? Udržuje se? On trénuje každý deň. Niekedy nie je s nami, ale má aj takého svojho trénera na kondíciu, silu, veľa chodí teraz to.
Ale každý deň trénuje, on je športovec, proste musí byť na tréningu. Nechodí teraz 2-3 ako my, ale chodí každý, proste jeden deň má trénink. A vy teďka vnímáš to, že stylisticky máte stejnou přípravu podobnou jako Pirát? Máte to tak, jakože ty se spíš teďka se připravuješ na Patrika wrestlersky, jako Pirát na Carlose? Jak to Nemôžem povedať, že či máme podobnú, alebo nemáme podobnú, lebo by som potom odkryl ako keby celý plán. Aha. Vieš, ale ja za seba môžem povedať, že mám kvázi komplexnú prípravu, lebo ja som išiel na zápas na Bratislavu, som bol mesiac v Tajsku, ja som trénoval s najlepšími wrestlerskými trénermi, to sú bratia Hickman, oni boli takedy v Tigri, ja som s nimi každý jeden deň trénoval wrestling. Došiel Jirka, tak som trénoval každý deň ráno, sme mali súkromný tréning s tým Hickmanom kvôli Jirkovi. Jirka potreboval niekoho približnej sebe váhe, ja som bol ten, lebo som mal tedy 9,6,7 a Jirka má 9,7, tak sme boli ako parťáci, že ja som sa zviezol popri ňom, že jemu dali súkromný tréning hodinu ráno len na teba a ja som to robil s ním. Čiže ja som za mesiac robil wrestling každý deň. Som strašne napredoval vo wrestlingu. Prišiel som domov, 2 dní, išiel som do Čiernej Hory na ďalšie 3 týždne, kde som trénoval s reprezentáciou kickboxu a tréner v wrestlingu. Čiže každý deň stand-up s wrestlingom a jitsu. Čiže potom sa mi zrušil zápas a to všetko sa mi už nahromadilo, že teraz strašný pokrok som spravil. A ďalej som premostil do prípravy na Kincla, keď vieme, čo on bude možno robiť v zápase, čo by mal. Každý čaká odo mňa, že ja vyletím po ňom a že si podbehnú a hodia ma. Len keď boli naozaj také zápasy zlomové, že som mal taký súperov, že som to nemal, keď som to nemal spraviť, alebo ako by som povedal, že som mal napríklad zápas s Hektorom, nevyletel som po ňom. Som bol v kľude, čakal som si na príležitosť a tak ďalej, lebo každý jeden výlet na Hektora by mohol končiť, že by ma vynášali nohami napred, vieš. Čiže vedel som tu ustrať, že keď som mal zápas s Pirátom, takisto som vedel si počkať na to a ísť s rozumom, že nenaletieť si na takedowny. Čiže ja aj teraz viem, že keď budem, že som pripravený a že nastúpim do zápasu a nenaletím si tam, Patrik je super, ktorý vyčkáva, ale ja nemám kam ponáľať. Keď bude vyčkávať, tak sa nedostane ku mňa ani raz a nebude bodovať. Čiže raz musí prísť na tú ranu. Vieš, čiže ja budem si pekne čakať, takisto ako on a raz sa stretneme a z toho budem ťažiť. A jak to máš? Protože třeba Conor říkal, že strašně lituje toho, že když se připravoval na Khabíba, že se připravoval strašně na wrestling a vlastně každý, kdo se připravoval na Khabíba, tak to je stejně jak na Carlose, každý prostě trénuje na tu obranu na tu jeho nejsilnější stránku. No. Říkal, že kdyby to mohlo změnit, takže by teďka trénoval tu svoji silnou stránku a trošku víc by to vyvážil. Jak to máš ty? Jako trénuješ spíš svoji silnou stránku jako postoj, nebo víc se soustředí na toho Patrika? Tým, že mám 1000 tréningov za týždeň, tak sa všetko dá natrénovať. Všetko robím, komplet. Robíme každý tréning od hora po pozičné na zemi, prejdeme si všetko. Len je to v tom iné teraz, že keďže mám ten hlavný zápas a všetci chcú pomôcť, tak mi chodí aj veľa reprezentantov zápasenia, takí, ktorí aj v minulosti trénovali s Kinclom, mu pomáhali na Vemolu, Wofe a tak, a tí sa ma snažia hádzať. A keď viem, že ubraním im, tak viem, že horšie od toho nemôže byť. Čiže, ale sústredím sa na ten svoj game, vieš, teraz není to, že ja viem hádzať každého kámo, len v zápase som to nespravil, lebo mi to nie je prirodzené. Ja hodím Atilu, hodím Piráta, viem aj kontrolovať na zemi. Nehovorím teraz, že brutálna kontrola ako nekontrolne lepšie ako Attila, ale proste nikto to do mňa nečaká, tak sú aj prekvapení, keď ja vyhodím nejaký takedown, vieš. Že a videl som, že Pirát 4. 5. kolo Patrika kontroloval na zemi. Myslím, že som silnejší fyzicky ako Pirát, ale nie som technicky lepší na zemi ako on. A tým pádom viem si predstaviť, že by som vedel ukontrolovať aj keby bolo treba Paťa na zemi, hej. Ale hovorím, všetko sa vyvinie v sekunde, tam stačí jedna chyba a môže byť všetko zle, alebo on spraví chybu a môže byť po zápase, vieš. Je krásně jako celý teďka provázaný, Carlos, Patrik, ty, Pirát, teďka Jirka vlastně. A ty jsi trénoval s Jirkou, zároveň tvůj dobrý kamarád je Aleksandr Rakič. No a teraz sa vyzývali zase. No a první věc, komu bys fandil v tomhle zápase? Kámo, to neviem povedať, lebo ja Jirku poznám dlhšie ako Rakiča, s ním som bol skôr kamoš a ešte Rakiča som nepoznal a vtedy on keď sa dostal do UFC, tak sa dostal Srb do UFC a strašne som bol z toho šťastný a tak a potom som ho stretol niekde v Srbsku a taký bol milý, taký bol dobrý kokos, taký bol, že hneď by ti dal všetko, tak som si ho tak strašne obľúbil a hneď sme začali komunikovať, vymenili sme čísla a tak, keď budeš hoci kedy vo Viedni prídi trénovať u mňa, môžeš kedykoľvek a tak a proste je to isté ako Jirka. Len
vieš, u nás na našej scéne Československu jeho odprezentujú, že vyťahnú z neho len tie najhoršie výroky, to najhoršie, tak z neho spravia také, že Rakič je arogantný, ale on vôbec nie je, on je ako dieťa, kámo, on má okrem tréning, nepozná väčšieho profíka, ako je Rakič, čo sa týka MMA športu. On má, kámo, v izbe také zariadenia na srdce, na krv, horský bicykel, on má nejakú posteľ špeciálnu ako inkubátor, že sa tam zavrie asi v 2500 nadmorskej výške, máš 19 stupňov a tam spíš, lebo tam máš lepšie regeneruješ a tak. On to má všetko v byte doma porobené, on celý deň trénuje. On nič okrem tréningu, kam on len trénuje, varí, je a Jirka je taký istý v podstate. Jirka žije v lese a tam má svoj gym vonku spravený na strome tý kokos a tam maká, vieš. Čiže ťažko si vybrať z týchto dvoch. Jirku som spoznal už na AM Fighter Campe, to boli moje prvé začiatky v MMA a obidvoch mám rád, kámo. Tu by som si nevedel, to ako Ronny a Buky. Vieš, trénoval som aj s jedným aj s druhým a obidva sú sympatickí, komu budem fandiť. Ja si neviem vybrať ani jednu, ani druhú stranu. Takisto ani Jirka Rakič, nech vyhrá lepší, tak by som povedal. A když vidíš třeba tady tu jeho přípravu nebo tady ten jeho pokojíček, necítíš se pak, mi to připomnělo totiž, když jsem chodil třeba na testy na vysoké a byl jsem totálně, neměl jsem učebnice nic a viděl jsem teďka všechny ty studentíky, jak to mají všechno jako vybarvený a podobně, jak jsem začal cítit trošku blbě, že jsem flákač. Necítíš, že to podceňuješ nějak nebo že netrénuješ, jak bys vlastně mohl? Nie, lebo každému ako keby, nemôžu všetci trénovať rovnako, každému sedí nejaký iný štýl a Rakič má okolo seba taký tým a takí ľudí, že si to môže dovoliť, ja si to nemôžem dovoliť, vieš, čiže robím s tým, čo mám. Vieš, on má okolo seba 4-5 ľudí, ešte mu aj tabletky rozdeľujú, ktorú si kedy musí dať a tak, ale to aj stojí niečo, určite to nerobia zadarmo za to, že na pekné oči. A ja proste, ja do toho dávam takisto všetko, ale na taký svoj štýl, vieš, na každý tréning idem poctivo, každý tréning odmakám, nikdy nemeškám, snažím sa dodržiavať doma regeneráciu, snažím sa oddychovať, ale bez pomoci ľudsky by sa to nedalo vôbec, lebo ona to robila, tak ona ma v tom úplne najviac podporuje a pomáha mi vo všetkom, čiže že toto mám to šťastie, že ona mi to vie ako keby aj tie podmienky ako keby, ako sa povie, pripraviť, tak, no, lebo by to bolo oveľa ťažšie, no. A kdo by podle tebe ten zápas vyhrál? Samozřejmě ty jsi říkal, že ať vyhraje ten lepší, to chápu, že znáš oba, ale keď sa pozriem, neviem si predstaviť, že myslím si, že Rakič strašne vie dodržiavať taktiku. Brutálne dodržuje taktiku, on fakt poctivý na všetko, každé slovo počuje. Keby zvládol takticky, tak myslím, že by Jirku ako keby vedel ukontrolovať, nahádzať ho a možno vyhral na body. Alebo zase Jirka nejaký z pekla úder, aby ho vypol. Takže takto. Spároval si s Jirkou i v postoji, nebo? Spároval, hej. Jaký to bylo? Jo, tak už si pamätám na tom AM Fighter, keď sme spárovali, som MMA nevedel nič o MMA, 3 týždne som trénoval a prihlásil sa k Píňovi na ten kemp. Išiel som spárovať s Jirkou, vždycky som hľadal hneď toho najlepšieho, najväčšieho. Som sa, nie že išiel, iba som sa opýtal, či môžeme, a on povedal, že jasné, že môžeme, hodil ma a dobil ma, vieš. A ešte mal tie tenké rizin rukavice. No, ja som je videl, ty sú šílený. A s tým mi bil GNP a ja už som mal nervy, lebo mi zachytil ruku, zachytil mi nohu, rozťahol ma, nevedel som sa pohnúť a začal mi byť do hlavy a ja som ešte začal nervy a blokovať mu hlavu, čo aj v zápase robím odtedy veľakrát. A ešte on mi hovorí, že bráň sa, a ja že by nervy som, a začal mi byť do hlavy a ja ešte hlavu. A potom on ti chytil ten Dagestán. Na čo mi chytil, už si aj nepamätám, väčšinou sa chytá tá ruka, ale on ma tak zaviazal vtedy, že som aj nevedel sa pohnúť, plus bol ťažký, ja som bol ľahký a začal ma byť a Píňo hovorí, že odznovu, že poďte hore, že nebrániš sa vôbec, že brán si ty blázen. A ja že neviem sa brániť, more, čo ma udíra. Tak, a potom sme sparovali aj teraz v Tajsku, no. Na mě vlastně do Jirka ukazoval tady ten Dagestany hendka, hlavou si chytne tu druhou ruku, jak jsi tak roztažený. A říkal, ti nezbývá nic jiného, než dávat tu hlavu proti tomu. No jasné, alebo uhýbať aspoň, ale tak to uhýbaš do určitej chvíli, potom ťa aj tak raz trafí. A vlastně Alexandra znáš z ATT, z jakého důvodu jsi tam na nějakou dobu přesunul a zápasil vlastně v Srbsku? V Chorvátsku som bol. Sorry, v Chorvátsku. ATT je Chorvátsko, Záhrebe. Presunul som sa vtedy z toho, že som kvázi cítil, že potrebujem zmenu. A nemal som v chaose boli super, aj Kamil, aj Tomáš, brutálni tréneri, len som nemal ako keby svoju váhu. Pirát odišiel do Spartakusu vtedy a mal som tam chalanov, ktorí sú šikovní, teraz sú najlepší zápasníci na Slovensku.
by som bol jedný z najlepších na Československu, Marcel Šimo, Marek Medovársky, Kiko Guen, Neštro a taký, že fakt, že super chalani majú budúcnosť, ale proste oni majú 70 kg, vieš. A nemôžu sa rovnať silovo, a či stand-up, či wrestling a tak ďalej, hej. Čiže oni boli super rýchli, šikovní, ale nemal som svoju váhu, vieš, a keď si navyknem na ich silu, tak potom príjem do zápasu a príde taký istý, či ťažký ako ja, 95 kg zápasa, a je to úplne niečo iné, je tam rozdiel cíti. Ale tak mi to prišlo, že a mal som kamoša v American Top týme trénera hlavného a on vždycky príde, kedy príde, raz som tam bol na kempe a tak sa mi tam páčilo, že úplne iný level tréningov, že majú to tak, že náváhy, veľa váh majú a tak, a zo dňa na deň som sa tak rozhodol, že vieš čo, tak vyskúšam to. A išiel som tam a nakoniec som tam býval a trénoval a aj som tam mal 2 zápasy a bolo tam super. Potom ľudská bola dosť často so mnou a potom otehotnela a to bolo, že som vlastne tam ukončil spoluprácu. Teď sa narodil malý už. Ty jsi, teďka včera jsme se bavili s Carlosem a on říkal, že je Golden Ticket, že je game changer. Ty jsi vlastně přesunul v tom Chorvatsku do vyšší váhy? Do 84, jo. Z jakého důvodu? Už se ti nechtěl zazovat? Cítil som, že musím 2-3 mesiace byť na špeciálnej strave, že 3 mesiace som kvázi stále bez energie, veľa zadzujem a potom už posledný fight week úplne rozbitý, potom ešte to odvodniť a prídem do zápasu a nenabral som veľa, ani som nemal energiu, ani kondičku, ani silu, ni všetko to, čo som trénoval, som zahodil kvôli robeniu váhy. Takže som si povedal, že pôjdem do 84, že tam budem zadzovať menej a budem oveľa viac silný. Mluvím o tom proto, že kdyby se objevil, Carlos totiž říkal, že on je game changer, takže kdybys měl možnost, kdyby byl game changer v 84, tak šel bys radši do game changeru, nebo bys radši zápasil s Carlosem? Tyson teraz bude cítiť ako žena, môže ísť boxovať ligu s babami. A čo mám teraz robiť? Nepoviem, že som prehral. Vyhral som, vieš. A tak to bolo. Takže si poslal Pirátkovi. Tak museli sme študovať. Veľa trénerov v dnešnej dobe, tých kondičných, klietky mi nedonesieš airbike. A v dnešnej dobe nesieš povedať svoj názor, lebo ťa hneď budú one. Tohle pak vystřihnem, jo? A on dal spiatočku a išiel naplno, kámo, naplno. Ja hovorím, že ja som tvoj táta z Vyšu. A proč si se rozhodl pro Patrika? Jsi obrovský fanoušek Bizáru. Mal som ísť na Carlosovi Bendovi do rohu. Je nějaká možnost, že by si objevil v nějaké takovéhle organizaci? Ja to mám rád, ja sa na tom smejem, pre mňa to je odreagovanie, pre mňa to je sranda. Každý reper chce zápasiť, ale by som si teraz prišiel domov, spravil by som si normálne štúdio, týracie a tak. A teď jsme se bavili s klukama, že ty působíš jako takový ten typek, který ho moc žensky nezajímají. Stahový typ. Áno, to je pro ľudsku. Nie, no. Takže ona hovorí, že som šikovný v týchto veciach, že mám talent. A na druhou stranu ľudská taky asi dokáže. Ona tiež dokáže vybaviť, no, keď bolo treba. Takže ty si užil svoje nejaký... Ja som, more, taký si špekulant. Len chceš vyťahovať zo mňa? Nie, tak... To nejkrvavejší historka tvoja. Najkrvavejšia bola vtedy, keď tu mi prerezali ruku. Vyšiel von a vtedy ma tak zlomilo, vieš. Ja som skončil v nemocnici dotrhaný jak pes. Sa na aniela. Trafila ma tá tónová konštrukcia, flexka mi takto prebehla popri uchu zapnutá. Dokázal by si na materskou dovolenou? Ale tak všetko závisí, to nie. Ja more, teraz keď budú kamoši počúvať, tak presne vidím, že hneď sa chytia buzeranti.